Йоу, также чао-чао, я шумляк, я витам тебя на нашем сполошенном канале, тут только с Левиком. Чао. А днешка это будет бы такое видео, просто, же трошка си ту жараме проти себе, една ве една. Лебо просто, хапете, долго тут не выходили видео, а тогда таки камбэк трошечку, ша мусиме до того нашпет достать, тогда ашпон я не вим, як ту Левик. А вашне, просто таки камбик. Так проблем с пешками уже мам вырешены, потому что шам спояжнил, не знаю, каким зазраком ОБС. Я сам упал не был, знаете, я так меня не чимал. Ну, вчера ши Мадош преконал, ну. А я не могу абсолютно вставать, я мам добрый аим, но я не могу вставать просто. Я же вообще не мам, я мам злый аим, а вставать. Так и две. Ну что, кто это пресс его пак просто? Ну, каждый тут мадо, аки свой кастом лоудаут. Уж ты, на удовольствие. Jo, až je. Mně to možno trošku na videjku nepojde, lebo prostě já nemám zvuky ani teraz v Fortnite. No, tak, asi mě zabiješ. A, dobré. Dneska ti to pojde, no. Oh, fuck. Не знаю, сколько мы на том видео, лебо мне то не указывает просто, сколько награвам на том ОБС-ку, а я мам ноутбук, а другий монитор не мам, тоже трошечку то зле, але... Так, когда даме 1000 отберов, а будем жаровать с того мани, но так ясно, что будем апгрейдовать ай наш лоудаут. By the way, будем вельми рад, ак ша припойте на наш Discord сервер, который шо мне давно заложил, не, Левик, говорил шо о нем тебе? Не. No, takže vlastne urobil som Discord server, tak sa tam môžete ísť pozrieť, link na ňo vám nechám v popisku, kľudne sa tam pripojte, budem veľmi rád. Taktiež dajte odber aj na naše osobné kanály, no vlastne iba na môj, lebo Lievik svoj osobný nemá, on iba tu funguje. Mal som ako, hej? No mal, hej, ty si mal, ale už nemáš proste. To som mal, 3 osobné kanály. Ale na tomto kanály sa nám dá, že celkom, lebo proste chápeš, že odberie. Pozri na tvoje čísla a pozri na moje čísla, pingy. Pozri na moje čísla a pozri na svoje čísla, jaké sú. Ty máš viacej lajkov, lebo tí tvoji kamoši ťa to lajkujú. Ale ja nemám lajky, ako, hlavne to nevadíš. Viacej budem točiť na tento kanál ľudia, hej. Viacej bude video vycházať na tento kanál, lebo samého ma takto točiť nebaví až Lievikom, alebo s gameplayerom, proste budeme natáčať viacej. Ja som taký spoločenský typ youtubera. What the f***? Ja som fur skočil, jak si proste na to postaval. OK. Takto, he. Čiže viacej videj tu. Proste, keď chcete poriadnu nálož videj cez karanténu, tak sa môžete prísku nám pozrieť. Jasné, že Levik ma zrval. Lievik, pán Lievik. Ja mám pocit, že toto iba hraješ. Ja mám ako beňový komp, hej, som si postavil svoj Ryzen. Ty mu podkopávaš. No ľudia, ešte to hrajem na inom rozlišení, lebo keď to hrajem na tom klasickom, tak sa to proste nedá, mám 30 FPS-ok, ale na tomto druhom rozlišení to aj ide. Vysterčke, Vujnku. Ja nič nepodarilo. Ja napríklad som vo Spinters 2, ktorý sa teraz vydával, som napríklad povedal, kde bývam. Ale som to musel vypípať, proste som to vypípala. Proste vidíš, to sa stáva taký. Vidíš proste, ty ma zúrveš teraz díky tomu. To bolo šok, kamo. Oh, dobro. Ty to veď absolútne neviem tiež. Ako absolútne zase neviem. Ty jeho, to čo si mi dal? To čo bolo? To čo si mi dal? Ja neviem. Neviem. To si ešte pozriem na žažná. Koľko toto video asi bude mať? Ja viem, tak 10 minút. Si ma zase snajpol a spadol som dole. Mala by to mať troška viacej, lebo ja som teraz natočil napríklad Spinter, ktorý má nejakých 27 minút. Hej, lenže toto je trošičku... No jasne, mne to nepostavilo. Hej? To ja neviem, čo som si deje teraz.
Tiež dostávam celkom také hovadinky napríklad, no. Trošičku mi to pinguje, ale nevadí. A ja mám zase ping 27. A neviem, ja to mám vypnuté, bo mňa to iba by to veľmi nervožňuje. Spamer. Oh yeah, boy. Ty, čo je to? To bolo čo? A to nevadí, aj keby si... Tam stavia? Aha, kto sa tam stavia? Pán Lievi. To by sa mal kryť, bo som si zazerovala to. A vidíš, teraz už ti to ide! Teraz už ti to ide! No, to včera som mal asi ten zlý deň. To nehovor, to nerob. Ja spolko spadla. Máš high ground. Pýtam do túla. Či sa vám bude viacej páčiť hra so zvukom alebo bez zvuku? Pre mňa je ľahšie bez zvuku, lebo nemusím zapínať aj Audacity. Ale mne to je jedno, hej, ak chcete vy. Ja by bolo lepšie so zvukom, ale... Či bez zvuku, ale okej. Okay. Ale ja vidím. No počkej chvíľ. Ty to editneš. No faka, ja som prebíjal. To nevieš, že keď sa prebíja, tak sa nemá strieľať? To je very good joke roku 2001. Jo, najlepšie. To furt každý s kým hrajem. A však čakaj, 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 ja nemám prebíte! Jo. Where are you, motherfucker? Musíš to vypípať. Nemusím. To moje video. Dostaneš kopírať, dostaneš žltáčku. Kde ty si? Ty si tu. Nie, to má malo miesto. Kako? Ja mám 10 HP. Ja mám 42. Nehaj ma. Do ruky! Teraz ide pomsta. Pomsta. Pomsta bude sladká. O, nový level. Nech som ťa mohol trafiť! Faka, chod preč, chod preč, šatan! To čo si urobil? To budem mať do dajakého. Mal som 10 HP, to neplatí, dobre. Áno, platí to, to bol trickshot. Keby to bol no-flop, taký bang. Kamo, ja mám ping 569. 700. No postavím jedno ma... No, čak, ping. Hej, to vidí. No. Dementné rozlišenie, nie som na ne zvyknutý. A ja hrajem tiež na takom rozlišení, ak ty to bolo znamená. Ja hrajem na inom a teraz to má akoby taký inšie rozpoloženie obrazovky. Ja hrajem na 1440x90. What the fuck? Ja skúšam zmeniť rozlišenie.